Ak by ste sa pýtali, kde sa prevažná väčšina skorších Separových trackov nahrávala, tak išlo o štúdio Anapol, ktoré sa v hovorovom slangu označuje aj ako u G-boda. V súčasnej dobe rád chodí nahrávať do štúdia v Pezinku La Familia de Sangre, teda k Matejovi Strakovi z Nerieš. Je dosť známe, že Separ cíti lásku k zvieratám, spoločnosť mu už aj v tej dobe robila slučka Sofia, ktorá si ho zvolila za pánička, kedy predtým bývala u jeho kamoša Figgyho, ktorá keď bola s Figgyho dospelým psom, tak ten pes ju neprijal a tak sa raz vracal Separ z akcie a Sofia Separa odprevadila až domov a on si ju obľúbil natoľko, že Figgy mu na ďalšie ráno zavolal a oznámil mu, že si ju necháva. V súčasnej dobe jeho láska ku štvornohým miláčikom neopadla a má aj dvoch ďalších stredoazitov, vychovaných súčkou Sofiou, Dimitriho a Igora. Respektíve v rozhovore pred Mac povedal, že už má psov len dvoch, Stafforda, čo je asi stále starenka Sofia, a buď už nemá Igora alebo Dimitriho. Už tuším v tomto období mal na sebe vykerované motto zo dňa na deň, čo malo definovať jeho filozofiu, a sranda je, že o 11 rokov na to takto nazval svoju skladbu so Samejom na Flow de Mortovi. Keď vznikol legendárny beef Rugby vs Rytmus, kedy sa Separ objavil na škole rapu, tak tu vzniklo aj jedno nedorozumenie medzi Separom a Rugbyho terajšou ženou, vtedajšou priateľkou, pretože tam mal Rytmus nadávať aj na ňu, a ona to zobrala úplne osobne, že vlastne aj Separ sa stotožňuje s Paťovým názorom, pritom to tak úplne nebola pravda a neviem, či je to tak dodnes, ale zostalo to také nevypovedané, lebo síce Separ na Bacilovu a Rugbyho hudbu tam pičoval, ale o nich ako o osobách nepovedal nič. Inak mimochodom Separ otvorene povedal, že éru samotného Rytmusa, kedy robil houseovú hudbu, necenil a povedal mu to do očí, čo nám môže naznačiť, že je Separ osoba, ktorá povie do očí hocikomu presne to, čo si myslí, a na nič sa nehrá pred nimi. Čo je ešte zaujímavé, keď sa bavíme o Separovi a Rytmusovi, tak ho Patrik volal, aby sa stal prvým MC'm, ktorý by vydával pod Tvoj Tatko Records, čo ale odmietol a odôvodnil to tak, že by to rád dokázal sám a bolo by mu blbé, keby ho mal vyťahnuť väčší reper. Pirát ako taký Separovi zarobil 90 000 eur. Pred vydaním tohto albumu mal Separ exekúcie na zdravotnej a sociálnej poisťovni vo výške cca 30 000 eur a prvá tretina zárobkov išla na vyriešenie tejto nepríjemnosti. Prvé auto, ktoré si Separ kúpil z rapu, bola Audi A4 kombi, ktorú si nechal aj polepiť a vyplatil ju v hotovosti v 50 eurovkách. Jej vtedajšia hodnota bola opäť cirka 30 000 eur, tak jak jeho dlh, čiže sem išla druhá tretina výdelku, posledná tretina išla na dovolenku, čiže mu nič nezostalo. Kde skončila táto Audina, nevedno, pretože mu ju niekto ukradol. Po nej mal BMW X6 a vlastne odvtedy sa do Bavorákoch tak zalúbil, jeho jeden kamarát Mišo pracoval s BMWčkami a každú chvíľu mu dodával iný model tejto značky, tak Separ je ako jeden z mála znalcom prakticky všetkých modelov bavorskej automobilky, až si obľúbil praktickosť X7. Separ sa s Tinou dal dokopy v čase, kedy pracoval na Pirátovi, pretože už veľakrát ju pozýval na spoločný track, kedy sa ona ale stále vyhovárala, že má toho veľa, alebo mu ani neodpísala, tuším, a tak Separ vsadil na all-in, že jej povie, že ju teraz pozýva naposledy a potom ju už o fit nikdy nepožiada, na čo ona reagovala súhlasne. Nejak sa osobne stretli, ruka sa dostala do rukáva, Tina následne zostala tehotná a rozumeli si až natoľko, že sa zobrali v čase, kedy spolu nechodili ani 1 rok. Separ priznal, že spočiatku bol obárený z toho, že keď vlastne s Tinou zostane, tak nebude to len že s ňou, ale aj malým Leom, ktorý pochádza z jej predošlého vzťahu, a v čase, kedy sa dali dokopy, mal iba 8 mesiacov, tak to bol pre Separa, ktorý získal syna na leasing, taký tréning na výchovu aj jeho vlastnej céry. Dobrá vec je aj to, že s jeho biologickým otcom má Separ dobrý vzťah. Presný priebeh toho, ako ju Separ požiadal o ruku, je tiež srandovný. Najprv sa o tom bavili len tak v rámci teoretizovania a z nejakej hračky našiel taký ten drôtik, alebo čo jej uviazal na prst. Ona to poctivo nosila asi mesiac, to Miky ho primelo k tomu, že kúpi pravý zástupný
prsten s diamantom a len tak jeho jedného večera nasedel na prst so slovami, či to teda dá, a ona, že áno, a tým pádom už boli zasnúbení. Práve narodenie ich malej vzbudilo v Separovi takú silnú emóciu, že reálne nepretržite plakal od radosti asi 1 hodinu. Práve Tina bol človek, ktorý ho naučil, že nebyť len striktne tvrdý a nasraný v tých textoch je v pohode, a tak, odkedy sa poznali, začala jeho hudba byť taká aj trošku, že tam dával viac svojich vnútorných emócií, alebo ako to nazvať, mimo hnevu a tvrdosti. Dlhé roky bol jeho najobľúbenejším rumom Captain Morgan a žiaden iný rum mu až tak toľko nechutil, čo sa týka tých cenovo dostupnejších aj pre širšiu verejnosť. Ak by sme sa mali rozprávať o tých drahších, tak tam jeho chuťové bunky zaujali značky ako Milionáro či Legendario. Má aj vlastný rum Monsignor, ktorý patrí k tým lepším za mňa za tú cenu, a to nie som fanúšikom tvrdého alkoholu. Výrobca Pilsa Rams sídlí v Paname a podpísaný aj pod týmto rumom je OG v rumovom priemysle Carlos Esquiel. Dúfam, že som to vyslovil správne. Ak sa máme rozprávať o jeho najobľúbenejšom nealkoholickom nápoji, tak je to voda, avšak Separ je človek, ktorý medzi rôznymi vodami dokáže nájsť rozdiel a nemá rád také vody, kde je až príliš veľa minerálov, lebo mu prídu také suchšie a pripomína mu to jedenie suchého piesku. Bolo to presne toto obdobie po vydaní Piráta, kedy aj Separovi ľudovo povedané zajebalo a začal brať vysoké predaje a slávu ako dosť veľký dôvod, ktorý ospravedlňoval jeho následné arogantnejšie správanie a celkovo viac na piču prístup. Našťastie sa z toho však dostal po nemoc dlhej dobe, aby to jeho povahu moc ovplyvnilo. Tie veci, ktoré ho priviedli späť na zemi, prídu, ako by to mal byť osud, či pre tých, kto na to neverí, zhoda náhod, lebo došli deti, rodina a samozrejme aj zákerná choroba jeho ženy, Tiny, skleróza multiplex. Zároveň ľudia z jeho okolia mu hovorili, že takýto štýl života, že všetko, čo zarobí, dá hneď preč, nie je dobrý. Tuším, to bol aj práve Lippy, jeho DJ, od ktorého si nechal poradiť a nechal si odporúčiť finančného poradcu, ktorý mu poradil, aby investoval do rôznych sfér a tým pádom, podľa jeho slov, keď bude mať dôchodkový vek cca 60 rokov, tak mu tieto investície zabezpečia, že nebude musieť už ani prstom pohnúť a do konca života bude mať dostatok peňazí. Keď sa Dame vrátil po 4 rokoch kariéry Tatéra z Prahy, tak sa rozhodli, po čo sa stalo, urobiť ďalší skupinový album MMXV a zaujímavým faktorom, prečo DMSK je dnes veľmi známou skupinou, je aj to, že Separ, ktorý bol populárnym solo reperom kvôli Bulldozerovi a Pirátovi, a ani promotéri nepoznali skupinu DMS, ale len jeho, tak sa zachoval tak, že buď vystúpia ako celá skupina, alebo v klube koncert, kde bude on, nebude. Mimochodom, u Tiny na Unplugged albume bolo možné zachytiť vôbec prvé spevavé vokály od Separa a to bol rok 2015. Som vyobliekaný, vyvolený, ísť s vami do rána. Ktoré obdobie Separa bolo pre vás najlepšie? Keď robil boom bap, trap, alebo skôr tieto jeho nové veci, kedy sa skúša s tým zvukom hrať? Napíšte do komentu, za mňa má každá jeho etapa niečo do seba a viem si vychutnať aj Bulldozer, aj teraz Flow the More, tieto rôznorodé a páči sa mi to. Ak sa vám video páčilo, váš like ma poteší, odber so zvončekom zabezpečí a to, že vám ďalšie video neunikne. Týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.